Čaute, všetci vás zdravím, vítajte pri mojom novom videu. Po videu lov kapra v júni som plánoval vydať do konca kalendárneho roku 2023 ešte 3 videá, avšak plány boli a ja som rád, že vôbec pokračujem v love ryb. Vy sa teraz môžete pozrieť, ako sa mi darilo na rybačkách v mesiacoch júl a august. Prvá vychádzka v mesiaci júl smerovala na rieku Nitru medzi obce Oponice a Kovarce, kde sa nachádza jedna malá vodná elektráreň. Plánovali sme tu s kamošmi stráviť jednu noc. Ja som lovil systémom Narrowing Rig, pričom na jednu montáž som dával kukuricu a na druhú montáž som použil redfishku s kúskom morušovej popky od Andreja Kochana. Krmenie tvorili redfishky spolu s kukuricou, celé to bolo zaliaté melasou a morušovým dipom. Večer až do zotmenia sa nič neudialo, bolo to úplne bez záberu. Kamarátovi Andrejovi sa podarilo v noci okolo 4. nad ránom jeden krásny kapor s váhou okolo 8 kg. Bola to naša prvá výprava na toto miesto počas noci a tak sme boli veľmi šťastní z toho, že sa nám podaril aspoň tento jeden krásny kapor. Druhú výpravu počas mesiacu júl sme smerovali na rieku Nitru v blízkosti obce Chynorany, kde sa tiež nachádza malá vodná elektráreň a plánoval som loviť priamo pod touto vodnou elektrárňou. Toto miesto ukázalo už aj po minulé roky a po minulé rybačky svoj potenciál a ja som dúfal, že opäť sa mi tu podarí chytiť pekného kapra. Zhruba okolo pol druhej v noci prišiel záber, prišla jazda a mne sa podarilo zdolať druhého najväčšieho kapra z tohto miesta. Bol to kapor, ktorý vážil 12,7 kg. Ponúkol úplne úžasný súboj. Malo to celé však jednu chybu. Celý proces zdolávania, vyberania, váženia, merania a púšťania do vody sa mi podarilo nahrať v timelapse. No! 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 Takže trochu ma to mrzí, že to nie je v 100% kvalite, ale iba takéto dosekané obrázky. Tento kambor mi spravil ohromnú radosť a ja som veril, že ešte do rana sa mi niečo podarí. A tak sa aj stalo a zhruba okolo pol šiestej nad ránom prišla jazda. Thank you.
krásny šupinač. Táto druhá ryba mi spravila taktiež ohromnú radosť, bola to veľmi vydarená rybačka. Ďalšiu rybačku sme smerovali spolu s kamarátom Michalom na úsek nad touto vodnou elektrárňou, kde sme plánovali stráviť jednu noc. Prišli sme na miesto, všetko sme rozložili, nachystali sme montáže, nahodili udice a čakali sme. Večer sa nedialo nič. Zo spánku nás vyrušila jaza myšovho rútu, ktorému sa podarilo zdolať krásneho kapra šupináča s váhou okolo 8 kg. Zabral okolo 3 hodiny v noci a montáž, na ktorej bola nastražená peleta, redfiška. Kaprove sme si opäť ľahli spať a do rána nás už nezobudil žiaden záber. Privítalo nás veľmi krásne letné ráno a ja som sa rozhodol, že si spravím pár kamerových záberov z dronu a teda, že či neuvidím z dronu nejaký pohyb rýb. Z toho, čo som uvidel, mi doslova padla sánka, pretože na danom úseku sme uvideli skutočne krásne kapre. Ako sme uvideli tieto zábery, tak sme svoje montáže prehodili presne na tieto miesta, kde sme uvideli ryby z dronu. Záber nenechal na seba dlho čakať. Mišovi sa opäť podarilo zdolať krásneho kapra. Bol to opäť šupináč a spravil nám ohromnú radosť už len z toho dôvodu, že to bol kapor, alebo teda ryba, ktorú sme našli s dronom. No a na tomto mieste sa mi podarilo zmazať poslednú časť dokrutky. V mesiaci júl a august sme sa samozrejme s kamošmi snažili chytiť aj nejaké sumce. Absolvovali sme jednu výpravu na veľké jazero v obci Koš. Miestni poznajú. Na tejto výpravičke sa nám ale sumca nepodarilo uloviť, ale tak bolo to celkom také príjemné kempovanie, čonkovanie, dronovanie, inak sme sa veľmi dobre najedli, takže celkom fajn to bolo a môžem vám povedať, že v mesiaci september sa nám veru aj nejaké sumce podarili, takže v ďalšom videu by som vám to chcel všetko ukázať.
Ak by sa ti nechcelo čakať, pokiaľ vyjde nové video, tak si zatiaľ môžeš pozrieť, ako sa mi darilo napríklad v mesiaci maj, prípadne jún, alebo niektoré mojich ďalších videí z minulého roku. Díky, že si si pozrel toto video. Nezabudni dať odber, like, nejaký komentár. Dobre, čaute, držte sa.